Solo Ferovečka. Ťažká to skladba, ale hráme ju radi a ja ju hrám iba vtedy, keď mám dobrý nátisk, jak sa povie, ale každého to chytí, jak si, lebo však je to veľmi známe. Mám jeden taký, že došiel chlapík na pohovor a už sedel s tým riaditeľom a ten si čítal jeho životopis. A kázal ten riaditeľ sekretárke, že prineste nám džús alebo kávičku. A sekretárka príde a hovorí, šéfe, však to je Palo. Nepoznáte ho, to je 100% človek, však zamestnajte ho, že to máte vyhraté s tým človekom. Tak ho zamestná a to bola taká medzinárodná firma, išli na pracovnú cestu do Českej republiky za prezidentom. Teraz ten pán Zeman tam zbadá tohoto Pala a hovorí, čau, Pali.
začnú sa rozprávať, objímať, ne? Ten šéf tak krúti hlavou, že jak je možné, odkiaľ sa oni poznajú. Ale nejak to spracoval. Potom zhruba za mesiac išli do Ameriky, za Trumpom, na pracovnú cestu. A teraz tento Donald Trump zbadá Pala. Pali, čau! Kýve mu, ne? Hneď sa objímajú. Zase ten šéf, jak sa povie po záhorecky, huba otevríta, nechápe. A potom, ale tak spracoval to, stále mu nič nepovedal. No a potom si spravili pracovnú cestu do Talianska, do Tretice. A súčasne s tým mal vo Vatikáne, mal pápež nejaké to blahorečenie a hovorí šéf tomu Palovi, že ideme tam, ne? Pozrieme, už keď sme tu, však vidieť pápeža, prečo nie? Dojdu na to námestičko, pápež takto kýval ľuďom už na tom balkóne a Palo hovorí šéfovi, sekundu, počkaj. A za 5 minút Palo vedľa pápeža kýve ľuďom, ľudia kývu jemu, potom sa vráti dole za tým šéfom a vypráva mu, čo šéfko, ako? Dobré známosti mám. Že Pali, vieš čo? Toho českého prezidenta, daj, to ešte by som spracoval, že sa poznáte. U toho amerického už som bol na pochybách, že to ani není možné. Ale keď som tu stál a došiel za mnou Japonec, mal takto foťák ešte a pýta sa ma, že kto je to tam na tom balkóne v tom bílem vedľa Palina, no, tak to bolo veľa verbe.